Nazdar majstri, dnes by som chcel odskúšať akumulátorový ručný reflektor od Parkside X20V. Má výkon 21 W, má 7 LED diód po 3 W. Svietivosť má 1000 a 2500 lumenov, je to voliteľné. A ešte je tam plus tretí mód, blikanie. Hovoril som, je to na X20V akumulátory, je tam plus ešte možnosť dodaným káblom, tuším, že 3-metrovým, napájať to z akumulátora z auta, z bežného autozapalovača, pripojuje sa to takto zo spodu. Svietivo som hovoril 1000 a 2500 lumenov, tuším, že na tom silnejšom móde by to malo až 650 metrov dosvietiť, čo je, ja si myslím, že až nadmeru moc. Pri 2 Ah akumulátore je 160 minút, pri 4 je 350 minút a pri 8 Ah akumulátore je to 720 minút. Pri 1000 lumenovom režime, pri tom prvom režime, som ho už skúšal, ono to celkom svieti aj pri tých 1000 lumenov, celkom schopne. K samotnému svietidlu, pogumovanie, tlačidlo, je tu takýto nejaký, akoby, také nejaké očko, či to na niečo zavesiť alebo podobne, neviem. Je tu matica na jednu štvrtinu, jaký sa používa na malých fotografických statívoch. Za mňa je tak nedobre umiestnená, no. Skúsime si niečo, ako to svieti vonku. Tak to je svetlo na tom prvom móde. To je 1000 lumenov. To je tiež celkom schopné. Z nejakých 2-metrovej vzdialenosti je nejaký zhruba asi 2,5-metrový kruh osvietený. Tam to je vidieť, že to ako do diaľky svieti. Druhý mód 2500 lumenov. Celkom schopné. Je tam diaľka havadí. Takže teraz to mám napájané z auta, z autobatérie, z konektoru na zapalovač. Teraz je ten prvý mód. To je druhý mód. Nevidím v tom nejaký. Ešte je tu ten posledný. Tomuto chvíľu trvá a ono to same začne blikať. Takže tu mám zapnutý prvý režim, je to na statíve, výška je asi 1,20 m. Tam to svieti na tuje, ktoré sú vzdialené asi 15 m, je vidieť, jaké veľké miesto alebo jakú veľkú plochu osvieti. Prepnem na druhý mód. Tu je vidieť lepšie z diaľky, jak je to intenzívne. Ale dobre to svieti aj na tých 1000 lumenov. A ešte zapnem ten prerušovaný režim. To chvíľu trvá. No, že na 1000 lumenov, takto je to do diaľky. Čo tam je burina a podobne, to je nejakých 50 metrov odtiaľ to vzdialené. Tu je vidieť, nakoľko to osvieti. Mám to na takom gulovom držiaku, aby som to mohol na tom statíve vlastne trošku polohovať. Tu je vidieť stromčeky v diaľke. Ešte to prepnem na ten druhý silnejší režim. 2500 lumenov. Skúsim to dvihnúť, ale pomaly sa bude asi chytať hmla, takže vzadu ten stĺp, ten je odo mňa nejakých 80-100 metrov.
No, svetelko som odskúšal nielen teraz na videu. Ja ho mám, neviem, či asi 2 týždne. Priebežne som ho používal. Myslím si, že celkom fajn. Ono, ten reflektor má nejaké veci, že čo sa mi neľúbia, ale svieti dobre. Svieti hlavne dobre do diaľky. Takže keď ideme svietiť niekde z 2 metrov alebo čo, tak ten kruh je menší. Niekomu sa to zase možno, že bude ľúbiť. No, niekto, kto má nejakú chatku alebo chalupu pod horou, kde mu behajú líšky a podobne, takže keď ho v noci niečo zobudí a chytí tento reflektor, tak môže si byť istý, že dosvieti dosť ďaleko. Na jednu stranu nevýhoda. Nešťastne umiestnená tá matica alebo ten závit pre upevnenie na nejaký stojan alebo statív. Ja konkrétne toto mám na prelaser, ktorý nemá žiadnu ohybnú alebo nastaviteľnú guľovú hlavu. Skúšal som to aj na najlacnejší, medzi najlacnejšie Hama statívy, čo má nakloniteľnú hlavu. Mal som tam dokonca aj 8 baterku a tá hlava to ustala. Ale tiež som si tam, mal som tušne, že niečo, jak čo sú tie malé kamerky, tak tie prídavné všelijaké klbíky na montáž. Potom neskôr som tam dal vlastne túto guľovú hlavu, tá je najšikovnejšia, keď to chceme použiť úplne univerzálne. Na druhú stranu, mohol mysleť na to trošku aj výrobca z tejto strany, ja neviem, síce tam už by musel byť fakt nejaký veľký magnet. K vypracovaniu, to svetelko je pekne vypracované, čo treba, je pogumované, to je klasický štandard, dokonca aj toto okolo toho skla, čo celkom chválim, je guma. Vnútri je vidieť dosť masívny chladič, takže ono si myslím, že s chladením tam nebude problém. Výdrž na tie akumulátory je dostatočne vysoká, si myslím, takže keď na nejakú bežnú prácu alebo čo, to nám tam stačí 2-amperhodinový akumulátor. Na ďalšiu stranu, takto som tam mal tú guľovú hlavu, keď si pripojíme kábel, keď to chceme vlastne napájať v aute, áno, na jednu stranu je to výhoda. V prípade potreby, že nemáme po ruke akumulátor a potrebujeme niečo zasvietiť si okolo auta alebo v aute, takže áno, super. V mojom prípade, a to je už asi dneska väčšina aut, musí mať každý naštartovaný motor, lebo tie zásuvky sa automaticky vypínajú, takže nevýhoda. Jedna vec, zase nešťastne umiestnený ten konektor, takže sa nám nepodarí ho postaviť, ten reflektor. Budeme ho musieť dať len nejak náležato, alebo neviem, ako zavesiť, alebo držať v ruke. To si myslím, že nie je celkom domyslené. Mohli tam spraviť miesto tohto napájaceho konektoru, mohli tam spraviť niečo na spôsob nejakej falošnej baterky, aby to malo na čom stať, aj keď je to vlastne napájané externe cez 12-voltovú sieť v aute. Svetelko svieti pekne. Prijal by som, podľa čo by som ja skôr očakával, kebyže spravia niečo na tento spôsob, toto stále opakujem, že to je najlepšie svetlo, jaké Parkside má k 12-voltovým baterkám. Vydrží krásne dlho svietiť. Na spôsob takéhoto nejakého reflektoru, tu sú tie LED diody hlboko v tých parabolách umiestnené, takže automaticky to svieti viac do väčšej diaľky. Na druhú stranu zase chválim aj to, že aj keď je ten stredový kužel, tam sústredené najviac svetla, takže máme dostatok aj svetla po okrajoch. Tak celkom dobre. Za 20 eur, vtedy stálo 20 eur, neviem, 2 týždne ho mám asi doma. Asi celkom pre tých, ktorí majú tieto akumulátory, tak to je asi jasný doplnok, lebo vlastne toto je
prvé také rozumné svetlo. Predtým spravili také miniatúrne, neviem, či tam bola 3W LED dioda. To bola taká sviečka pri pomničku, alebo tak na venčenie malého psíka. Toto je už niečo rozumnejšie, ale mohli niečo spraviť také, že čo nám nesvieti až do takej veľkej vzdialenosti, lebo teraz v noci aj tak, keď je tam relatívne na 650 metrov vidieť, ale pri bežných podmienkach tak ďaleko v tme nedovidíme, aj keď tam svietime, keď ten reflektor držíme. Iné je, kebyže tu mám na statíve a idem od toho statívu 50 metrov, tak tam by som to videl, že ten efekt, že tam bude. Ale za mňa pekné svetielko, dobre vypracované, dobre svieti, hlavne do veľkej vzdialenosti. To je na záver asi všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne ma môžete podporiť cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu videa, kde dám samozrejme aj technické parametre. Nakoniec videa dám ešte nejaké fotky. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.